Stretli sme sa niekedy v živote? Nie. A tu je pes zakopaný. Vážne? Marian, poď. Na čo si prišiel? Stretli sme sa my niekedy v živote? Toto bolo lacné, nie. Fú, ty si sa toho zbavil, ty chrapuň. Simi. Simi, a je tu ten moment, kedy sme s tebou. Ďakujem ti veľmi pekne. Niečo z väznice, točilo sa? Nie. Nie? Z väzenského prostredia? Nie. Keby som povedal áno, kde by si bola? No, možno mysľou doma, lebo neviem nič. Ale... Šoko, je to na tebe šoko. Fú, to bude medzinárodná hamba. To je známe meno. Dobre, čiže môžeme sa baviť o nejakom celovečernom filme, ktorý... O niekoľkých. O niekoľkých, samozrejme. Ktorý sa skôr vymýka tomu žánru komédia. Áno, neplačeš pri tom až tak. Rozumiem. Zaujím. Teraz ja nehovorím, že konkrétne tento film, ale takú oblasť ako Rafťáci a niečo podobné. Som blízko? Keby som vám dal jeden titul... No... Taký akože naozaj kultový, ktorý ste videli 100% Rebelové. Dobre, keby som dal... Ja už idem domov. Počkaj. Ja prajem našim kolegom v inkognite českom na Prime, aby im prišiel ako tajný slovenský režisér. Zoufalé ženy delají zoufalé veci. Výborné filmy, ja chcem iba toľko povedať. Román pro ženy. Do keľu, ja to mám. Klipy Ľudský Bílej. Klipy kapely... Lucie. Poviem krstné meno majú. Doplňte mi to, hej? Keď poviem Lindu Bárovu. Lindu. A keď poviem krstné meno Filip. No ja som počkaj, na to je herec. Počkaj, potom si nás zaviedol. Keď je to Filip Branch, tak je herec. Alebo hral teda. No, a čo teraz? Tak čo, ideme. Filip, doplňte mi priezvisko. Branch. Dajte si znovu škravošky. Filip Branch je náš tajný host. Povedal som to meno. Povedal som to. Naozaj od začiatku bola nesprávna informácia s tým, že Filip predsa hral. Ja som to povedal. Ale Filip, koľko ste mali rokov, keď ste hrali? Ja som hral, když som bol chalan malej. To je jedno. Ako za herce sa nepovažujú a z herectví som zavčas odešel práve. No jasné, ale keby sme povedali, že je aj herec, tak by ste sa úplne zvážili. Možná, kdyby tam bola otázka od vás, ako jestli ten režisér pracuje se slovenskými herci, s jakými herci, že by ste sa k tomu dostali velice brzo. Podľa čoho si herec vyberá slovenských hercov, ktorí by mali naozaj veľký záber, dajme tomu, aj u tých českých divákov. Podle kvality a podle typu, jo? Takže já, když dám casting, tak mám samozřejmě český i slovenský herce dohromady a vždycky z toho vyjde vítězně Slovenka. Nevím, jak je to možný, nebo i slovenský herce. Tánička vela boduje, Pau Hofová. Tánička, Zuzana Kanocová, Sonja Valentová, Zuzka Šipušová, Betka Stanková, tak. Zuzana Norisová. Plejada velká. Ťažko sa konkuruje, čo tým slovenským herečkám, týmto našim babám. Keď ide režisér robiť film, ako dlho už ho nosí v hlave? Ako keby taký ten výsledok, alebo, doplním otázku, či sa výsledok tvorí až na placi? Je to takový běh na dlouhou trať. Třeba Lídu Bárovou sme s Ivanem Hubačem chystali 16 let. Rebeli jsem chystal 7 nebo 8 let. A nejrychlejší byl Roman pro ženy, to mi Rudo Birman zavolal na jaře a v létě už jsme točili. Takže to byla taková nejrychlejší akce. A jinak samozřejmě to nosíte v hlavě pořád a přijdete na plac a zjistíte, že je všechno špatně a uděláte to na place zase trošku jinak. Jako, jo. Takže ta improvizace, tu mám rád, tu improvizaci. A keď ty herci nejdu podle představ, stává se? Já rád kombinuji profesionální herce a začátečníky nebo i neherce, aby to bylo takový věrohodný ten herecký projev, takový dobrý mix, ale ty herci jsou ověřený, vyzkoušený ze zkoušek a z castingu a na tom place už nesklamou to. Spíš my máme se štábem realizační problémy a ty herce necháme v klidu, protože ty jsou většinou naprosto jistý. Tam už to jde na jistotu. Tam to jde na jistotu, určitě. Viete si představit, že by to nešlo? Ne. Že by to jako, čo si mi to sem poslali? Niečo jako naše hádanie. Samozřejmě někdy je nebezpečný, když třeba si režisér nevybírá malinký role, nebo takový to dobrý den, paní, nesu vám psaní, tak to ten režisér na tom castingu nevybere a vybere to třeba pomocná režisérka a dá to někomu svýmu známýmu a ten přijde je úplně tuhej. Jo? Takže i to paní, nesu vám psaní, musíte pak třeba udělat ve velkým celku nebo přes záda toho herce malé role, aby se neprozradilo, že neumí moc hrát. Keď sa robí videoklip, o ktorých som ja spomínal, tak je to samozrejme, že veľká vec na malom časovom úseku.
3-4 minuty. 3-4, je to sa, ťažšie? Je to iné. Tam musíte ísť po slukách, po tónine, po replikách a po rytmice. Pracujete s choreografií, s textem, s obrazem. A ja som dělal pro Pala Haberu taky, Robo Grigorova. Jsem tu dělal Ona je Madonna. Mm-hmm. Palu Haberu jsem dělal Čo s tým, videoklip. Veľa reklama, tam sú najímaní takisto, že režiséri, ktorí už majú istý kredit. My sme sa tým rozjíždeli ako vlastne nová taková vlna tých 90. let, režiséri, tak sme začali i u reklam a dělali sme to 3, 4, 5 let. A tam musíte ten děj dát do 30 vteřin. Je to velice, velice těžký, jako nějaký historky, který vám propagují na konci ten výrobek, tak to je taková práce s časem a s každým okýnkem, který tomu spotu věnujete. Stávají se aj někdy, jako vy hovoríte, zapeklité situace na place? Ano, když vám přijdou z agentury lidi za monitor, dívají se na tom a pak vám radí jako režisérovi, jak to máte dělat a co by si představovali, jak by se to mělo zrežírovat a jak by ten herec měl hrát. Tak proto jsem tu reklamu zavčas zase opustil a vrátil se zpátky k tomu, co chci dělat, to jsou hraný filmy. Reklama, to je takový bienále o ničem. Nech je za vami veľa ďalších skvostných vecí. Ďakujeme veľmi pekne za váš čas. Filip Renč. Sme naozaj veľmi radi, keď k nám chodia a už môžu aj zo zahraničia naozaj zvučné mená. Na budúce to bude takisto, samozrejme, s týmito zvučnými menami. A s vami ďakujeme veľmi pekne, krásny večer. Ja som zrušená, ja keď si dá partner ráno biele trenky. Ja normálne som nadšená, som to uhádla. Aha, teda vy ste to uhádli. Prvýkrát si to... Áno, veď ja som tu len taká prisediaca, tichá. Nemala som ani tú ambíciu, že niekedy v živote by som bola bývala to uhádla. No tak to poďme pretočiť, keď to tak zobralo. Pozor, Marian, prichádza sprcha do tvojej hrivy. Do tvojej hrivy prichádza sprcha. Dúfam, že rýchlo vyprchá, jak včielka majak. Včielka majak. Včielka majak. Včielka majak. Včielka majak. Včielka majak. Včielka majak.